Na to, že Slováci sa už nechceli zapojiť do tejto súťaže, sa im v nedeľu darilo výborne. Prvé československé extraligové kolo Žarnovici vynieslo Slovákov v tabuľke na prvé miesto. V slovenskom týme však tento raz neboli len Slováci. V podstate dneska sme išli s takou medzinárodnou zostavou a to z toho dôvodu, že spolupracujeme v extralige tento rok s pánom Vladimírovom Vopatom z Prahy. A vlastne aj vďaka nemu jazdíme tú extraligu, keď on dodáva polovicu týmu, zloženú väčšinou teda z pražských pretekárov, a polovicu týmu dávame si my, čiže na domáce preteky troch jazdcov, Maťa Vaculíka, Davida Pacelaja a Andersa Thomsena. Čo sa týka Andersa Thomsena, tak preto, lebo on tu bude štartovať o 3 týždne kvalifikácie do Grand Prix a tieto jeho výkony sú určite najlepšou pozvánkou pre fanúšikov, že je to jeden z tých top favoritov a top jazdcov, dá sa povedať, svetovej triedy. To Anders ukázal aj v 16. jazde, červený jednotka, kedy po nevydarenom štarte a 4. pozícii sa postupne prepracovával vpred. V poslednom kole a poslednej zákrute predbehol Grzegora Valaseka z AMK Pardubice, ktorý dovtedy viedol. Aj v iných jazdách Anders končil vždy prvý a prinášal pre družstvo cenné body. Dobre si viedol aj náš David Pacelaj, ktorý si vyskúšal všetky priečky. V 19. jazde prišiel do cieľa dokonca ako prvý. Tak preteky boli celkom dobré, vyrovnané jazdci a škoda, že popršalo. Ale ináč jazdilo sa mi dobre, na tú poslednú jazdu sme to doladili a bolo to aj vidieť. A tak zlepšujeme sa a uvidíme, čo ako bude. Dážď znepríjemňoval preteky nie len jazdcom, ale aj organizátorom. Po 7. jazde museli byť dokonca prerušené a takto aj kvôli následnej údržbe trate sa pretiahli o 1,5 hodiny. To ale nerozhodilo nášho lídra Maťa Vaculíka, ktorý suverénne vyhrával všetky jazdy a priniesol pre družstvo najviac bodov. Tak dneska úžasné štartovať pred domácim publikom a vyhrať vlastne prvýkrát v histórii Českú extraligu na domácej žarnovickej pôde. Je to úžasný pocit, veľmi sa tomu tešíme. Poprvé by som chcel poďakovať všetkým vám, fanúšikom, ktorí ste s nami dnes boli, vydržali ste napriek nepriaznivému počasiu. Je to úžasné a my sme sa vám, myslím, že odvďačili dobrými výkonmi a ďakujeme za podporu. A bolo to úžasné popoludne a tešíme sa na ďalšie preteky. Slováci teda z týchto pretekov si odniesli najviac bodov, 38. Druhý v nedeľu skončili s 35 bodmi AMK Zlatá príva Pardubice. Po zhodnom počte 30 bodov nasledovala nasadzovacia jazda, ktorá rozhodla, že Jozef Franc vyhral nad Eduardom Krčmářom, a teda AK Marketa Praha skončila ako tretia a najmenej bodov a posledný sa v nedeľu umiestnil AK Triton Slaný. Dnešné závody jednak počasie tak trochu skazilo tie závody. Za druhé hodne nám chýbalo ako milík, pretože minimálne tých 12 bodov tady by opravdu udial. Takže těžko s jedním závodníkem sa nenechá vůbec vyhrávať a ne to ešte závodí. Slovenskí fanúšikovia sa môžu najbližšie tešiť na žarnovickú plochu dráhu už 8. júna, kedy sa odjazdia majstrovstvá sveta, kvalifikácia do Grand Prix s najlepšími jazdcami z 11 krajín sveta, samozrejme aj s naším Maťom Vaculíkom.